No takže čaute ľudia môjho nového videa a dneska si zahráme po dlhom čase FIFA 23 a budeme hrať zápas ibaže Volta, takže 5 na 5 a budem hrať za Real Madrid proti FC Barcelone. A napíšte mi do komentárov, či máte radšej Real alebo Barcelonu a ideme na to. No tak ideme na to a nezabudnite ináč aj zanechať lajky a odbery, ak sa vám moje videá páčia. Skoro už nie gól. A hlavička? Tak nič. Čo som urobil? Poď a ideme na to. A teraz padne tam ten gól, uvidíte to. Ty vole, skoro. Dáme center. Opa. Mi to ako nevychádza. Pekné kľúčky pome. Ty vole, skoro gól. Poď, center, teraz tam dám. Ty vole. To mohli byť aké pekné nožničky. Nie, teraz mi nemôžu dať gól. A ak je to gól! 1-0, krásny gól do vinku. Krásny gól. Ideme na to, prihrávka. A bude to ďalší gól? Nebude, škoda. Fajne, dobre. Ja to tam chcem nacentrovať. Ty vole, aké nožničky! Je to 2-0. Ty vole. Rodrigo. Kam? To jak? Nechápem. Normálne nechápem, to sa mi ešte nepodarilo, takéto nožničky. A z takého ešte uhlu. Tak. Ojoj. Ja, čo? Tak a bude polčas už. No je tu polčas. Máme tu druhý polčas. Nie. Skoro nám dali gól. Normálne tričky si naň. Normálne som ho skoro... Tak som ho porobil. No ale potom to nedopadlo dobre. No. Ja už asi radšej nebudem tak vymýšľať moc. Ojoj. Skoro mi dali gól.
A teraz bude to gól? Nebude, škoda. Center mi úplne nevychádza. Nevyšiel mi. Počkaj, nacentrujeme to tam. To jak kopol. To jak som kopol. Tak. A bude to gól? Nebude. Výborne. A máme gól. A sakra. Lewandowski, aký vinkel nám dal. To jak som prihral. Ja už neviem ozaj prihrávať ľudia. Som dlho nehral FIFU. Tak, prihrávka do behu a poď power shotka. Ty vole, jaký pekný gól. Poď a ďalšia power shotka. Ty vole, ďalší gól, ja neverím. A tu z jaké ďalky a jaký vinkel. Ty vole. Krásny gól. A poď. Nie. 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 Obehráme si ho tu. Ak výbor, ty vole. Ne, škoda, že sa mi to nepodarilo. Nacentrujeme to dopredu. A jaké nožničky. 2 nožničky za jeden zápas, kámo. Jaký pekný center dalo Rodrigo. No a koniec zápasu tu máme. Takže ak sa vám moje videá páčia, nezabudnite zanechať lajky a odbery a čaute.